Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnes sa budeme líčiť s novou značkou XX Revolution. Pokiaľ ste to náhodou nepostrehli, tak do Revolution rodinky pribudol nový člen, a to nová poznačka XX Revolution. A táto poznačka sa líši od ostatných tým, že má nádherné luxusné obaly. A mňa ako blogerku to hrozne potešilo, pretože tieto produkty sú veľmi fotogenické, naozaj krásne vyzerajú na fotkách. Ale nielen to, samozrejme, že nezaostávajú, čo týka kvality, a musím povedať, že naozaj sa máte na čo tešiť, no. Takže členočku som si už dala a najprv začnem ako klasický make-upom. Samozrejme základ, teda takú tú základnú skinke už mám urobenú, to tu nikdy neukazujem, a make-up, na ktorý som sa veľmi tešila, je XX Revolution Liquid Skin Faux Dish. Oni vo všetkých názvoch majú tie dvojité XK, čo je super vymyslené, ale ťažko sa to číta, a je to Double Fix Foundation. Ja mám odtiaľ FX5. Vyzerá takto, nádherný sklenený obal, má to 27 ml, nie 30-27, čiže bacha na to. Naozaj krásne prevedenie. Oni majú z tohto ešte druhú verziu a tá je, myslím si, že rozjasňujúca. Tento je zmatňujúci, čiže skôr vhodný pre masnú zmiešanú pleť, a ten rozjasňujúci bude skôr vhodnejší asi pre suchšiu pleť. Predpokladám, neviem, nemám ho, takže neviem posúdiť. Čo sa týka toho make-upu, tak na výber máte naozaj z širokej palety odtieňov. Myslím si, že dokopy majú až 55 na ich oficiálnej anglickej stránke. A na tej českej XO Beauty bolo 15, ale zdá sa mi, že teraz pridali ďalších 10 odtieňov, čiže by ich tam malo byť 25, čo je super, pretože takýto široký výber odtieňov nenájdete v žiadnej inej značke, takejto klasickej drogerkovej, čiže naozaj máte tam rôzne podtóny ako klasický rúžový, žltý, zlatý, olivový, neutrálny, čiže akože pecka. Takže tu si myslím, že si odtieň vyberiete. Tento konkrétne make-up Double Fix je zmatňujúci, čiže naozaj je vhodnejší pre tú masnú pleť, ako som vravela. A on, to potom uvidíte, on je veľmi až veľmi matný. Trošku mi tým finishom pripomína Estée Lauder Double Wear, tým ako keď zaschne a aký matný finish vytvorí na tej pleti. Čo sa týka výdrže, tak tento make-up mne osobne vydrží tých 6-7 hodín naozaj, že vo veľmi peknom stave, ako práve nanesený, a už po tých 6-7 hodinách už vidím, že najmä v tých masnejších oblastiach na nose, tá T-zóna, už to začína sa rozpadávať a ide to dole. Teraz budem pokračovať obočím, zvyšok tváre si robím potom, keď si urobím oči, pretože ja to takto mám radšej, ale najprv si urobím obočie s touto ceruskou, ktorá sa volá XX Fine Brow. Ja to mám v odtieni Deep Brown a ten dizajn je úžasný. Má to taký hranatý obal. Z jednej strany je kefočka, to mám veľmi rada, a z druhej strany taká mikro ceruska. Z tohto majú taktiež neskutočne veľa odtieňov, neviem či... No, neviem, nesem teraz povedať číslo, lebo neviem presne koľko, ale naozaj tiež si vyberiete, majú studené, teplejšie odtiene, naozaj skvelé. A veľmi sa mi páči, že tá ceruska je veľmi jemnulinká, tu vpredu, kde napríklad ja vôbec nemám, tie chlopky sa dajú veľmi pekne dokresliť, nasimulovať, také tie chlopky, ako by tam boli. Veľmi pekne to vie vyplniť, vyzerá to veľmi pekne prirodzene. A myslím si, že som si zvolila veľmi, veľmi dobrú farbu, čo mi pristane. Že nie je ani tmavá, ani veľmi svetlá, tak akurát. Takže obočko hotové a môžeme sa vrhnúť na oči. A na líčenie očí použijem túto nádhernú paletku XX Expectation, alebo Expectation, a je to Expectation Shadow Palette, takéž to má dvoje XK, a toto je naozaj krásne, ja to ukážem. No a toto má naozaj nádherný taký plyšový obal, a ja to preto držím stále v tejto krabici, aby sa mi to nezašpinilo, pretože viete, že takéto plyšové obaly sú nádherné na doty, nádherne vyzerajú na fotkách, ale toto keď sa zašpiní, tak to sa nedá vyčistiť. No a keď to otvorím, tak tada, máme tu na 18 nádherných tieníkov, sú v takýchto mauve farbičkách, ktoré teraz mám veľmi rada, naozaj teraz takéto farby
preferujem dosť často, pretože nie je to taká, že nudná, typická hnedá, ale zároveň sú to aj tieňky, ktoré nie sú až také extravagantné a zároveň sú nositeľné aj na bežný deň, pokiaľ použijete takéto jemnejšie a pokiaľ chcete použiť tmavšie na nejaký extravagantný look, tak sú tu aj takéto. Takže naozaj krásne. Myslím, že som použila úplne všetky tieňky, mám ich odskúšané, okrem čiernej, pretože ja čiernu osobne obličenie nemám rada, nepoužívam ju, myslím si, že pridáva roky a celkovo nie je to moja farba, čiže to tam iba nasvočujem, aby ste to videli, ale ja osobne s ňou som sa nelíčila. Ja proste čiernu nemám rada a mne sa ani veľmi nehodí, pretože ja mám aj už aj čierne vlasy, máme obočí, čierne oči, už by to bolo veľmi veľa čierne, čiže ja sa tejto farbe vyhýbam. Ale všetky ostatné tieniky sú nádherne pigmentované, jemnočko namleté, uvidíte aj na svočoch. Ja som s touto paletkou veľmi, veľmi spokojná, myslím si, že je dobre poskladaná, takže pokiaľ máte radi takéto farbičky, takýto typ farbičiek, tak už si do paletky choďte. Takže už nebudem obkecávať a poďme rovno na to, ja sa trošičku približujem, ste videli to líčenie, ako robím detailnejšie a poďme na to. Ešte predtým, než úplne začnem, použijem primer na oči, pretože ja bez primeru nemôžem fungovať a použijem primer od Bourjois, pretože od Revolution nemám žiaden primer. A ja na zafixovanie použijem tento tieník. Tento. Použijem na to, čiže si to takýto obrovský plochý štetec, jednoducho zafixujem si a celý tento tieník a pôjdem až tak vyššie, vytvorím tým základ pod ostatné tiene. A táto konkrétne farbička je naozaj taká jemnulinka, taká nositeľná, že keby si to chcel iba úplne na bežný deň do roboty, do školy, kľudne zdať iba túto farbičku na celé viečko a môžete ísť. Druhú farbičku, ktorú si vezmem, bude táto. Je takto. Závisí od toho, aký máte typ oka. Pokiaľ nemáte spadnuté viečko, tak môžete do ohybu. Ja mám spadnuté viečko, čiže nanesiem si ho tu vyššie nad ohyb. A potom si vezmem čistý takýto blendovací štetec a trošku dočistím, keď sú niekde takéto ostrejšie hrany. Zahladím to do stratená. To nebolo také veľmi ostré. A trošku, naozaj iba jemnú linko, siahnem do tejto farbičky, tejto brutálnej, vidíte? Do vonkajšieho kútika. Keby naťupkám. Takéto Včko. Tak dostratená. Potom ešte trošičku a budem to vrstviť dovtedy, pokiaľ sa mi nebude pozdávať tá intenzita, ale stále postupne. No takže najprv som hovorila, že bude nositeľné líčenie, ale nakoniec máme dramatické, no takže sa stále nejak tak zamotám a stále pridávam farbu, pridávam a nakoniec skončím s dramatickým líčením, takže nevadí, niečo z toho. Trošku som to potiahla ďalej a trošku tak predĺžila tie oči. Nezvyknem to takto nosiť, ale povedala som si, že vyskúšame. Teraz si vezmem túto farbičku, táto sa mi hrozne páči, táto. Takto a nanesiem si ju na pohyblivé viečko. A potom si vezmem túto dole, táto je tiež lesklá, trošičku tmavšia. A dám si ju na stred viečka, aby sme robili takýto prechod trošičku. Teraz si vezmem takýto malinký ceruskový štetec a pôjdeme na spodné viečko. A tam si vezmem túto farbičku. Takáto iba obyčajná, neutrálna, studenčia farba. Teraz si vezmem túto takú úplne najteplejšiu hnedu, kde je to X-ko. My sme to trošilinku oteplili a dám si to len tak do toho vonkajšieho kútika a potom sa to budem snažiť rozblendiť smerom do vnútorného kútika. Tak. Naťupkám.
A potom si vezmem ešte túto, opäť tú fialovú a naozaj iba tak naťupkám do toho vonkajšieho kutika tak jemne, aby sme tam mali trošičku tej fialovej. Budem sa to snažiť ťahať tak vonku. A teraz si zoberiem túto farbičku, to je taktiež lesklá. A nanesím si ju tu na spodné viečko do vnútorného kútika, iba tu, na túto oblasť. A týmto tak pekne rozžiarím aj ten vnútorný kútik aj dole. No a ešte nám ostáva vnútorný kútik a tam uvažujem nad týmito dvoma farbičkami. Ale asi si vezmem túto. Toto je už tak veľmi svetlá. Toto si asi vezmem, aby ste videli. No, to je krásne. Vidíte, tak pekne žiarie. Na kamere to vidno dobre. OK, takže líčenie očami dokončené. Ja si dám ešte linku. Použijem tú svoju obľúbenú lepiacu linku na riasy. Dám si ešte riasy a vrátim sa už rovno s komplet očami hotovými. OK, pozriem, že nám zašlo slniečko. Musela som pridať trošku na svietivosti. Dobre, riasy máme, aj keď tieto sa mi asi úplne nehodia. Nie som si istá. Ale dobre, nechám si ich zatiaľ. A teraz by sme mohli dokončiť tvár. A mám tu takýto nádherný, úžasný bronzer, ktorý sa volá XX Bronze. Má takýto nádherný obal a toto je odtieň Demo a samotný produkt vyzerá takto. Nádherný, nádherný obal. Máte na veľké zrkadielko a potom samotný produkt. Úžasné, nádherne sa to stráca, nerobí to fľaky, skvelé. Tento bronzer ste mohli vidieť aj v obľúbencoch a to naozaj sa tam objavilo doskoro. Ale pri dekoratívnej kozmetike ono človek skôr zistí, či mu niečo sedia alebo nie, ako napríklad pri tej skincare. Tej skinke naozaj človek to musí testovať dlhšie, ale pri dekoratívke sa s tým začína ličiť, alebo sa s tým stačí ličiť týždeň a už viete, či je to áno, alebo či je to nie, alebo takéže, OK. A toto je jednoznačne áno. Aj veľmi pekne mi to sedí farbu, je takáto teplejšia farbička, samozrejme, že z tohto majú aj viacero odtieňov. Trošičku som vás oddelila, aby ste videli, ako vyzerá celý face. A teraz vám ukážem asi najkrajší produkt zo všetkých týchto. Naozaj to je skvost sa na to pozerať a je to tento rozjasňovač. No pozrite sa, aký je nádherný a ho dám aj samozrejme do presliv ako všetky ostatné produkty. Ale toto je úžasné normálne a človek do toho vôbec nechce šáhnuť a ničiť toto. Je to naozaj brutál, vidíte to? Čiže naozaj s týmto opatrne. Ja si dám iba tak jemnú linko. Lebo toto je akože brutálne, naozaj iba jemnučko. A ešte som zabudla povedať, toto sa volá. A ešte som zabudla povedať, ako sa to volá, vlastne to Exposure Highlighter. A toto je odtieň Focus. Má takýto nádherný obal. Takže, tak to iba naozaj, že jemnučko. Neviem, či to vidno na kamere, ale naživo to vidno peckovo. Dám si ešte na špičku nosa, takto. A potom ešte aj tú, ale to rada robím s prstom. To som trošku prehnala. Vidíte, to je presne to, čo som hovorila. Nevadí, nevadí, trošku to oprášime. A teraz pôjdeme na lícenku a táto má veľmi podobný obal ako tento rozjasňovač, ale táto je trošičku menšia. A volá sa, a táto licenka sa volá Excess Blush a toto je odtieň Fickle. A táto je taktiež nádherná petrkadielko a nádherná naozaj. Tento odtieň má v sebe aj také jemnulinké drobné zlaté trblietky, ale naozaj iba veľmi malinko. Takže opäť zoberiem si ešte trošku si ho očistím u toho rozjasňovaču. A tiež naozaj malinko sa naberiete, lebo tieto produkty sú extrémne, extrémne pigmentované, takisto ako bronzer, rozjasňovač aj táto licenka, čiže naozaj nechcete byť marfuša z mrázika. Takže naozaj tak jemnú linku naozaj a radšej pomene a potom vrstviť to pridávať, ako
urobiť taký červený fľak. Oči máme, face máme a posledná vec, ktorá nám ostáva, je dokončiť pery. A žiaden rúž od XX Revolution nemám, takže použijem rúž od Makeup Revolution a to je z tej kolekcie, ktoré majú s Petrou Lovely Hair a toto je odtieň Mauve Madness a to sa veľmi pekne hodí, pretože máme mauve oči, tak dáme aj mauve rúž. Krásna farba. A musím povedať, že sa mi to určite veľmi páči. Teraz mám rada takýto štýl týchto mauve farbičiek. Neviem, prečo stále teraz skôr utíkam k týmto farbám. Minulé leto som skôr taká žltá, oranžová, ale tohto roku je také trošku smutnejšie, leto nesvieti tak slniečko, viac prší, ako svieti slnko, takže mám asi takúto mauve náladu a táto paletka mi do toho naozaj veľmi sedí. Čo sa týka týchto produktov XX Revolution, naozaj ich musím pochváliť, čo sa týka prevedenia, obalov, celkovo sa pekne vyhrali s tými názvami, všade v každom názve XX, to je cool. Mám tu ešte jeden produkt, ktorý som nepoužila v dnešnom líčení a je to takýto monotieník tekutý, takýto duochromatický, na to vám ukážem aspoň takto, aký ho nemám na očiach. Toto je brutalitka, naozaj. Pre mňa osobne neviem, či nositeľná vec, pretože neviem, kde by som toto nosila, ale viem si predstaviť, keď pôjdete na nejaký festival, mladé baby, na nejakú diskotéku, na nejakú party, to sa dá iba na celé viečko, alebo možno z toho skúsiť robiť nejakú iba linku, takúto tekutú. Očné tiene sú také, že oni sa nesiete, oni potom zaschnú a držia. A naozaj, ono, kamera to nevie zachytiť, aké je to duochromatické, naozaj neviem to takto nakloniť, aby to bolo vidno, čo mi je dosť ľúto. Ono naozaj tieto duochromatické a viac farebné veci treba vidieť naživo. Čiže neviem, či túto značku majú aj v drogerkách. Ak áno, tak to musíte nejak svočne nejak pozrieť, lebo neviem to nejak naozaj na kamere tak dať, aby ste to videli. A naozaj je to veľmi pekné a volá sa to Thrill. Veľmi pekná vecička, naozaj pre mladé baby, keď sa chcete vyšaliť z make-upom a máte aj takéto divočiny, tak toto tu je niečo naozaj že pre vás. Čo sa týka novej značky XX Revolution, túto hodnotím veľmi kladne. Je trošičku drahšia, ale stále naozaj sa udržia v takých tých drogerkových hladinách, drogerkových cenách, čiže už takých tých trošku vyšších, ale stále je to primerané tomu, aká je kvalita, aké sú nádherné obaly. Za mňa áno, všetky produkty, ktoré som skúšala, mi sadli. Som s nimi spokojná, mám tu aj nejakých obľúbencov, takže za mňa táto značka jednoznačne áno. Kľudne dajte vedieť do komentárov, ako sa vám páčilo to líčenie, či už ste skúšali niečo od XX Revolution, ak áno čo, poprípadne môžete poradiť ešte nejaký iný produkt, ktorý som tu na neukazovala a ja ho potom si zaobstarám, vyskúšam a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!